Kámo, dobré, a potom dačo, čo som sa rozprávanie o zamýšľal, ale ja som si vlastne už sám so sebou sa vyhádal k tomu, že ja som bol najprv kokot a teraz už viem, že čo je správne. Ale že poviem to akože ešte predtým, ak som to chápal do piče. Že podľa mňa bisexualita, tak to je podľa mňa strašná kokotina, lebo akože, že dobre, že dosiahneš tú mentalitu, že sa ti páčia ty kokotcecké piče, a potom mužské cecké je kokot. Ale potom ty, keď už máš napríklad partnera alebo partnerku, tak pre mňa by to bolo viac také appropriate, že už si proste iba hetero, alebo že si proste lesba. Lebo keď mi takto povie, že je bisexuál a má partnera, napríklad, že žena a má partnera a je bisexuálka, tak ja by som potom povedal, že aha, že ty si kurva? Že na čo potrebuješ ešte hovoriť, že si bisexuálka, že si ešte na ženy, keď máš už toho muža? Akože ak nejsi, ale počúvaj, však dobre, a však keď dostaneš partnera, tak to neznamená, že musíš byť už iba na chlapca do piča, ale však kurva. Však mne to príde tak viac, že ty koko, že normálne povieš, že už si... Či ne, dobre, ja som zabudol, čo som... Dobre, kámo, podľa mňa bisexuáli, ktorí už si nájdu partnera, tak oni by mali byť sexuálni, že tá sexualita je meno toho partnera. Ty koko, že napríklad dajme... No ja rozumiem, čo myslíš, akože rozumiem, že proste že by si sa cítil komfortnejšie, keby tvoja bisexuálna partnerka povedala, že je hetero, keď spolu chodíte. Ne, to by som bol ešte taký, že čo, ty chceš ešte viac mužov, nech povie, že sexuálna. Jaj, ale to neplatí tým pádom na bisexuál, ale aj na hetero, nie? Dobre, ale koľko má monosexuálov? Počkaj, čo? Piče, tak sa budem musieť poviť s tými troma. Nie, ale však... Aspoň teda. Ale však Ja to vlastne nemôže našiel byť na- len na bisexuálov. A reálne jedného som... Akože viem, že existuje, ale nevidel som ho. No dobre, úplne cancelujem sexualitu, proste. mám Keď nájdeš milión- partnera, tak by sa mal milión volať podľa toho. No ináč, kedy bude sexuálna? Kámo, keď... To je pravda. Keď napríklad, ja neviem. Myslím si, že zajtra bude pršať, tak... Tuším, že v stredu usknú. Hm. Kámo, tuším, že zajtra majú začať, Prší, myslím. tuším, že zajtra majú začať prasata lietať. No tak ešte, že to sa asi nič nezmení. Iba Pičo. možno lázov, ale no. Kámo, ale real shit, keby začali prasata lietať, tak to koľko sľubov sa vyplní do piče. Pokud by ste niekedy No. zajebali, že keď začnú prasata lietať, tak to bude Áno. pravda. Kokot, to je crazy. No. To by som spravil. Nechápem, čo si povedal úprimne, lebo akože nechápem tomu. Neviem, proste, že keď máš partnera, tak by ti nemal rozmýšľať nad tým, že koho iného by si ešte, akože s nikým iným by si ešte bol. Áno. OK. Dobre, ale tak... No. Tak to je áno. potom už taký toxický mindset, že ty koko, že či je to vôbec že to, čo chceš, že či je to ten, že či ty koko nájdeš akého iného do piče. Takže chápem, čo myslíš, ale nemám na mne to. No. Keď sa spýta niekto, tak ja som mu poviem, že to máš zvedý, ešte, no. Ale ako... No, lebo si ešte nenašiel. Lebo som ešte našiel, no. Ale ty keď sa takého opýtaš, čo máš partnera, že napríklad, že na koho si, tak tá žena povie, že na môjho manžela, ne? Ty koko, dojebáš. No a to čo, no áno. Dobre, takže týmto videom sme sa porozprávali o neskutočne kvantomo-fyzikálnej bisexualite. A bohužiaľ som to klipol tam, lebo som nedočkavý kokotek. A koniec som už neklipol. Ale sme sa tam ešte porozprávali nakoniec 1-2 vetami, že jak tam povedal, že aj som už zabudol, ty kokot. Dobre, kaťem to. Na 3, 2, 1. No čauko som to naspäť. No tak proste ona povie, že je na svojho manžela, ale ak nepovie, že je na svojho manžela, tak je kurva. A to som tam už nepovedal, lebo som to katol. Tak dúfam, že ste si dačo zobrali z tohto, že sme vám otvorili oši. Toto je vlastne prvý deep talk, ale budeme mať viac, ak to poklipujem a moji chlapci nebudú vedieť, že ich natáčam v súkromnosti, ak sa prezlekajú. Tak dúfam, že ste si to užili a na budúce. Čauko, nezabudnite dať odber, zvonček, komentár, like, prezdielajte to všetkým, nech zistia, že čo je bisexualita, že jak má správne fungovať sexualita. My sme to proste rozluskli, lebo sme moderní filozofi. A také. LGBT navždy. No, fallen in grave. Aj keď nemám žiadnych mŕtvych kamarátov. Ale sa už veľa nerozprávam. Tak berme ako mŕtvych, chápete? Tak a naživých kamarátov. Čauko, majte sa.